aj tu povedať aktuálne, napríklad svetiel, tu je strašne málo svetiel na tejto uličke. Teraz, keď je tá premávka, stezka, to je niečo príšerné večer, čo sa tu stretávajú všelijakí ľudia, nechcem hovoriť asociálovia, ale je to veľmi nepríjemné. No, určite toto ja nechám, nech si to poznačia, čo sa týka ďalšieho možného rozširovania verejného osvetlenia, pretože súhlasím, že tam je väčší pohyb, ako je tamto Tesco. Nechám, nech si to zaznačia na oddelení výstavby, len nešiel by som ešte možno teraz s takým riešením, pretože teraz tam prichádza do úvahy aj rekonštrukcia toho cestného telesa, teda časti telesa s pripravenou výstavbou toho polifunkčného objektu, to je ten priestor, ktorý je tam prázdny momentálne. Tam by teda mal vyrásť už, dúfam, že tento rok, lebo zmluvy sú podpísané, aj zámene s mestom. Nič nebráni tomu investori, lebo tam sa bude rozširovať na štandardnú obojsmernú cestu, tá cesta. To znamená, že teraz, keď sme tam umiestnili nejaké teleso osvetľovacie, no tak neviem, či by sme ho potom nemuseli zase odstrániť. Takže radšej necháme tam, aby to prebehlo. Ale pokiaľ fakt by možno bola tá situácia taká, že aj dočasne by sme tam museli niekde umiestniť takéto osvetlenie, tak ho umiestníme. Ale to je tá časť, ja hovorím o tej časti a nechám to teda ešte preveriť. Pokiaľ by to bolo málo osvetlené od Teska po tohto pána, kde sa to teda schádza, tak tam sa bude riešiť to rozširovanie tej komunikácie, ktorú potom po vybudovaní nám investor dá do užívania mestu ako miestnu komunikáciu obojsmernú. No a pokiaľ by to bolo v tej druhej časti, lebo tam v tom objekte sa plánuje aj malé parkovisko zozadu, to znamená, preto tam bude musieť byť rozšírená štandardne tá komunikácia. Je tam kde rozšíriť? Je tam, nie, samozrejme. Tam sú tam ploty, ja si neviem predstaviť, že? No, ale tam sme zamieňali nejaké pozemky. Aha. On jednoducho musel v rámci toho svojho projektu musel ustúpiť pripomienka mesta, pretože nie je možné, aby tam bola obojsmerná premávka v zadnej časti s parkoviskom, za tým polifunkčným objektom, aby tam bola dodržená nejaká bezpečnosť, pretože momentálne tá cesta, aspoň v tejto prvej časti, nespĺňa žiadne šírkové parametre pre obojsmernú prevádzku. Premávku, pardon. Takže preto my sme sa dohodli, že on aj z vlastného pozemku bude musieť mestu po rozšírení tejto komunikácii vypustiť z pozemku. Je to už geodeticky to zamerané, je to vyčlený ten pozemok. A my sme podpísali zámenné zmluvy, že z prednej časti smerom od Teska zase my tam časť vypustíme z pozemku mesta, ktorý by mal spevnenú ako chodník pre peších a prístup k tomuto objektu polifunkčnému. To znamená, že tamto bude bezpečnejšie z tejto strany pre peších a z tejto strany to bude bezpečnejšie aj pre peších, aj pre motorizovaných. To znamená, že protismerné idúce motorizovaná budú mať dostatočný priestor, aby sa mohli tam vyhnúť. Ale aby som to dopovedal, toto je tá prvá časť. To znamená, že z tejto strany od Teska toto by malo byť ošetrené s touto novou výstavbou. To znamená, bude tam oveľa väčší priestor. A potom, keď toto bude ukončené, tak môžeme tam dodatočne zvážiť ešte doplnenie, ale teraz to nemá význam osadzať tam na celú konštrukciu. Ale pokiaľ by sa to týkalo tej druhej časti, a to nechám zistiť teda, ktorú časť... Bližšie k Sládkovičovi. Bližšie k materskej škôlke, áno, a Sládkovičovej ulice. Tak tam jednoducho by sme ešte doplnili to osvetľovacie teleso. Nemuselo to by byť s nejakým extrémnym výkonom, ale aby možno tá viditeľnosť a to osvetlenie tam bolo intenzívnejšie. Pretože je pravdou, že tie miesta, ktoré sú takto frekventované a nie sú dosť osvetlené, tak sa tam potom deje. Tak sa potom deje tam kadečo. Dobre, už keď sme pri tomto osvetlení, teraz všeobecne máte tento rok alebo nejak najbližšie naplánované všeobecne. My sme sa už nie raz bavili o rekonštrukcii týchto osvetľovacích telies všeobecne v meste. V akom štádiu to je, ako to dopadlo? Alebo je to tak, ako to bolo, alebo bude to tak, ako to bolo predtým, teda myslím, tie staré telesa? V akom štádiu to je? No. Je to v takom štádiu, že všetci možní nám núkajú veľmi zaujímavé projekty, ale keď to rozmeníme na drobné, tak zistíme, že to až tak výhodné nie je. Hej.
Buď tá investícia, o ktorej oni hovoria, že zrealizujú vo vlastnej réžii, buď tá investícia je predražená, hej, a potom sa vykáže, že toto my sme z vlastných zdrojov zabezpečili a vy nám to budete splácať neviem koľko rokov. A keby to bola treba nejaká garantovaná a preveriteľná cena tej investície z našej strany, tak ako viem si to predstaviť, hej, že teda my si to preveríme, áno, nemáte to predražené a budeme to teda splácať. No ale takto to bohužiaľ nefunguje. Takže všetky tie modely, ktoré momentálne, alebo ktoré som doteraz mal na stole a bolo ich už niekoľko, môžem povedať, že možno nejakých 8, 9, čo sa pokúšali takým zaujímavým spôsobom nám ponúka, aké je to výhodné, a som zistil, že máme toľko dobrodincov v tejto republike. Aj nebolo to také zaujímavé finančne, pretože keď som to skutočne prepočítal, tak bolo to vysoko výhodné finančne pre toho realizátora a nie pre nás. Takže keby sme chceli takouto cestou, tak si zoberieme úver aj my ako mesto a zrekonštruujeme to na vlastné náklady a vieme si to možno ustrihnúť oveľa v nižších obstarávacích cenách celú túto rekonštrukciu. Takže my audit máme, my vieme, že čo by sa malo na tom osvetlení robiť. Čo trošku na... Nie, že trošku dosť komplikuje týmto všetkým, ktorí sa snažia nám núkať takéto projekty, tú situáciu, že my nemáme takom katastrofálne zlom stave toho verejného osvetlenia. To znamená, že tie naše výdavky, ktoré máme z prevádzkou, aj nie sú tak vysoké, aby mohli zásadne zrekonštruovať a obrovsky začať šetriť a vlastne z úsporných výdavkov na údržbu a prevádzku a samozrejme aj platbu elektrickej energie by vedeli ušetriť mesačnú splátku na eventuálny úver, ktorým by bola vlastne táto rekonštrukcia pokrytá. Takže keď si to rozvie, ja myslím si tak, že keby ten zisk tých firiem, ktoré nám predkladajú tieto projekty, bol primeraný, tak ako nepoviem ani slovo, ale ten zisk je dosť vysoký, ktorý tam vždy nájdete potom, keď si to rozmeníte na drobné. No a potom si poviete, tak ako... Na čo? Na čo by sme niekomu platili ešte celkom zaujímavý zisk. A nemáme to v takom dezolátnom stave. Bohužiaľ, tie štrukturálne fondy už nie sú k dispozícii na takéto komplexné riešenia. To boli nejaké možno dielčie a veľmi zle boli nastavené. To musím povedať veľmi otvorene. A pre nás taktiež veľmi nevýhodne, lebo viete, keď oni aj tie štrukturálne fondy nastavujú tak, že musíte mať v strašnom dezolátnom stave svietidlá, aby ste potom výmenou novými strašne veľa ušetrili. A podľa toho, koľko ušetríte, sa dostávate do tzv. Bodového hodnotenia a povedia, a logicky, títo to majú v najhoršom stave, lebo vidíte, koľko ich to teraz stojí a ako to má a koľko musia za to platiť, tak týmto to dáme a vlastne tieto kritériá hodnotení tých projektov, tzv. Bodové hodnotenia, sú takto nastavené, že skutočne sa rekonštruujú len tie najhoršie verejné osvetlenia na Slovensku, ktoré skutočne už nesplňali nejaké kritériá, boli finančne veľmi náročné na udržanie prevádzky, pretože, až ste si všimli, v mnohých obciach sa aj rekonštruovali, aj tak nesvietia celú noc, tak neviem, potom, no zrejme asi nie, že zrejme. Oni určite naleteli takým dobrodruhom, ktoré tieto projekty núkajú ako na bežiacom páse, a keby ste sa prešli po okolitých dedinách, tak s každou firmou som ja rokoval, ktorá tu realizovala, a keď tu som to vyrátal, že je to ekonomicky veľmi nevýhodné pre toto mesto a výhodné pre tých, tak neviem, ako to mohlo byť opačné čísla niekde na tých obciach. Možno, že tam sa zlutovali a darujú tie peniaze svoje tam. Ale nie, myslím si, že nie. Treba sa len pozrieť na to. Netreba len potom rozprávať, že pozrite sa, ako sme to krásne to zrekonštruovali. A keď sa niekto, ktorý je ekonomicky zdatný človek, pozrie na to, za akých podmienok, tak potom vyjde tá rekonštrukcia nie najhospodárnejším spôsobom nakladania s verejnými zdrojmi. Takže zatiaľ odolám. Ja počkám. Možno, že príde doba, keď prídu fakt dobré projekty, lebo tieto klondajky a rižovania na verejnom osvetlení sa raz skončia. A budú musieť prichádzať aj seriózne ponuky. Aj tam, kde sa nedá získať 3 razy toľko, ako sa do toho investuje, ale len taký primeraný nejaký zisk. A myslím si, že to dovtedy si budeme vedieť spravovať aj sami.
Dokonca aj tento týždeň mám ohlásené na zajtra jedno sedenie. Včera absolvovali na mestskom úrade pani prednostka tiež jedno sedenie, kde tiež prišli s geniálnym projektom, ale aký je to geniálny projekt, keď ja som povedal, dobre, viem si predstaviť, že keď máme mesačnú platbu nastavenú takúto z rozpočtu mesta a ročne nás to ide toľkoto, tak ako som za rekonštrukciu, keď nebudeme platiť viacej a niečo sa zrekonštruuje, ale nie, oni nám napočítajú, že toto všetko zrekonštruujem, pán primátor, a budete platiť len o toľkoto viacej. No tak ako, viete, tak ja si to tiež viem prerátať, že koľko by nás stála nejaká úverová služba v banke a nemusíme sa tu zapodievať s nejakým tretím subjektom, ktorý si nahodí k tomu automaticky nejakých 15%. Tých 15% môžeme využiť my na obstarávacej cene. Takže je to len o peniazoch a treba sa na to lepšie pozrieť. Ale ja tvrdím, že príde tá doba, že tieto firmy, ktoré sa naučili zarábať veľmi veľké peniaze a už zistia, že ten priestor nie je, že všetkých by vlastne ošklbali že tade už cesta nevedie, tak prídu aj so serióznymi ponukami aj pre nás. Určite áno. A keď nie, a bol by ten stav taký, že by sme skutočne mali už veľmi vysoké výdavky, tak my si to tiež máme nastaviť tak, že keď už máme veľmi vysoké výdavky, čo sa týka prevádzky údržby, máme v katastrofálnom stave telesa, osvetľovacie, konštrukčné uchytenia a neviem čo, tak keď nám vyskočia tie bežné výdavky, tak tiež možno sa sami rozhodneme, že nebudeme toľko to platiť, až sa zmestíme, že aj s údržbou a opravami nám toľko to robí mesačná platba na prevádzky verejného osvetlenia a o toľko to sa nám zvýšila. Nám sa zatiaľ nezvyšuje, nám sa stále znižuje, pretože napríklad my sme spravili niektoré opatrenia nielen teda s novými osvetľovacími telesami, ale aj s tým, že sú takzvané podľa intenzity svetla nastavené spínacie senzory. Takže my vždy takýmito opatreniami napríklad máme nižšie príkony garantované, to znamená prívody v jednotlivých rozvodných skrinách sú nastavené optimálne, kde tam je ten poplatok podľa rezervuárnej kapacity je tak vysoký, ale vy možno potrebujete len 8 alebo 10 z toho príkonu tam, tak my sme si to už tak nastavili a tak optimalizovali, že aj tam sme ušetrili ďalšie peniaze. Teraz najnovšie sme robili verejné obstarávanie na dodávku elektrickej energie a máme garantovanú lacnejšiu elektrickú energiu, takže my vlastnými opatreniami sa dostávame stále na nižšie tie platby a pritom máme stále viacej a viacej svetelných bodov, takže nemyslím si, že my máme to osvetlenie v takom stave, že by to bola veľmi dobrá príležitosť pre veľmi dobrý kšeft pre takúto firmu, ktorá to núka a ktorí to po okolí robia. Takže treba si to len dobre prepočítať. A viete, oni keď sa s nimi už rozprávame o týchto konkrétnych veciach, tak oni ako hneď pochopia, že tuto asi také ľahké nebude, že skúsme ísť niekde vedľa. Tam sa toľko nenatrápime s tým, aby sme ich presvedčili. Ale príde doba. Príde doba, že tie technológie pôjdu tak dopredu, že už aj na technologických zmenách pri verejnom osvetlení dokážeme rapidne, že vyčerpáme všetky tieto nejaké opatrenia, ktoré my teraz riešime a už potom len budeme môcť tým smerom. Ale pokiaľ všetky veci nám nahrávajú k tomu, že máme lacnejšiu energiu, máme množstvo takýchto opatrení, kde sme znížili tie platby, tak ja nevidím vôbec dôvod, prečo by sme sa púšťali takouto masívnou nejakou rekonštrukciou. Skutočne, keby nám nevydávalo, alebo sa nám to predražuje a nedokážeme svietiť v noci. My svietime aj na osamelých miestach a aj v okrajových častiach 24 hodín, keď je treba, aj podľa intenzity svetla, kde sú snímače snímače svetla, teda intenzity svetla a podľa toho sú nastavené. Takže my nevypíname a nemáme len treba len centrálnu časť osvetlenia. Keď je potrebné a tá intenzita svetla je nízka, tak sa to automaticky zapína aj v okrajových častiach. Takže my túto službu zabezpečujeme tak, ako by to mali mesta a obce zabezpečovať. A uvidíme. Príde ten čas, určite sa pustíme aj do toho.